Jedno z najznámejších airsoftových ihrísk na Slovensku. Airsoftové ihrisko Jabloňové. Tentokrát sa pozrieme na zúbok jednému z organizátorov. Let's go! Sámko. Počúvam. Jabloňové je jedno z najlepších ihrísk, na akom som kedy bol. Potom tu je Zbigniew, tam som bol iba raz. Z toho mám len také first impression. Prečo ako influencer nemám vstupné zadarmo? A vypýtal si? Akože v živote som ťa nevidel si vypýtať nič. Dobre, v poriadku. Máte dobré prekažky. Ďakujeme. Prečo? Jakže prečo? Prečo? Máte dobré prekažky. No, kúpili sme si dizajnéra, Ronny tuto navrhuje všetky prekažky a máme ich tak proste spravené. Počkaj, ty mi chceš povedať, že vy máte reálne najatého dizajnéra, ktorý vám dizajnuje, ako máte mať prekažky. My ho platíme v naturáliach. Dobre. Boli ste jedno z prvých ihrísk, ktoré malo vstupné 10 €. Áno. Prečo nemáte viac? V Rakúsku majú 30. Nikto by to nezaplatil. Čo si bavím? Chudobní Rakúšáci. Tak záleží, aká je kvalitná hra, že? Tak? Máte ihrisko veľké 50 000 m2. Áno. Ako dohliadate na bezpečnosť na ihrisku? Normálne máme organizátorov, ktorí chodia po ihrisku a keď si zlomíš nohu, tak ťa zakopeme tuto spoza. Na Facebooku ste uvedení ako športový rekreačný areál. Áno. Špecifikuj rekreačný. Ty si nevidel ten bazén, čo tu máme? Tá žaba má 5 očí. A ten kapor 2 nohy. Dobre, takže slovo rekreačný máme špecifikované. Musel som sa opýtať, pretože som nevedel, čo to slovo znamená. Ako inak sa tu dá ešte rekreovať? Akože takto, keď už začína byť teplúčko, tak vždy bývame, že po hre si sadneme, máme tu grill, takže každý si tu môže vyčilovať ako chce. A samozrejme, veľa ľudí berie airsoft ako rekreáciu, čiže je to vyslovene od človeka, čo hľadá a my ponúkame väčšinu vecí, takže respektíve to, čo my hľadáme, čiže keď si chceš pogrilovať, keď si chceš počilovať, pokecať s ľuďmi, alebo si potom, ak prídeš kľudne aj taxíkom a potom si už nezahráš, tak si môžeš dať aj pivko, takže si vybavený. Dobre. Chodia k vám rôzni zahraniční influenceri, ako napríklad Novrič, John Collins. Ty si zahraničný? Kto je Memesoft? A kde si môžeme kúpiť jeho nášivky? Memesoft je fiktívna osoba, ale kde si môžeš kúpiť jeho nášivky, ešte chvíľočku počkaj a bude stránka. Takže tam. Takže ty si Memesoft. Ja som Memesoft. Takže není fiktívna. Je fiktívna, lebo Memesoft je iba z maskou, čiže momentálne som iba samo, ktorý chodí na ihrisko organizovať hry. Ako dlho organizuješ? S prestávkami to bude asi 5 rokov, cca také niečo, no. Takže si asi moc nezahráš. Poslednú dobu nie, ale baví ma to aj tak či tak, lebo to organizovanie hier má tiež taký svoju svetlé stránky, kedy... Takže jednoducho, ty si tu šéf a vy ostatní ma budete počúvať. Môžeme byť. Môže byť. Dobre. Ako je toto s parkovaním? Ja. Ako je to s parkovaním? Môžeš si zaparkovať všade tuto okolo ihriska, dokonca aj dole na spodu máš celé veľké parkovisko, takže tam si môžeš pekne zaparkovať a môžeš si vyšlapať 2 minútky hore asi na ihrisku. Ja ti musím povedať, mne sa zmenil život. Prečo? Keď som ešte býval v Nitre a chodil som sem raz za čas, tak som parkoval vždy dole. A teraz si začal chodiť skorej a môžeš parkovať hore, čo? No. Je to super. Je to super. Asi ťa na budúce pošlem dole. Ak sem niekto pôjdete, tak parkujte dole, aby som mal miesto. Kontrolujete reflexné vesty počas briefingu, čo ak si ju zabudnem doma. Tak ti ponúkneme my. Takže máte na predaj reflexné. Jasne. Áno. Prečo kontrolujete takto? Lebo sa nám veľakrát stávalo, že proste človek dostal, nikto nevedel odkiaľ, kto, kde, prečo, za čo, na čo a potom sa ľudia sťažovali, že však ale on dostal a nakoniec tam ani nikto nebol a ten človek dávno už odišiel. Začíname spolupracovať s ostatnými ihriskami, ako napríklad Chtielnica a ďalej, takže tento systém minimálne reflexných hviezd chceme zaviesť na viacerých ihriskách. Nech je to v podstate dennodenná realita Airsoftu, lebo verím, že to vie iba pomôcť. Za to, že si zoberieš jednu reflexnú vestu na ihrisko,
ničím nepokazíš hru, ani ty nebudeš teraz o 2 kg ťažší. Noste reflexnú vestu, lebo budete za debila. Teraz k pravidlám na ihrisku. Keď si sem donesem drona, namontujem si na neho montáž, aby dokázal zhadzovať granáty. Nesmie sa. No, pokračuj. A ja to použijem ako herný item, ako airsoftku. Koľko zaplatí ten, ktorý mi ho zostrelí? Koľko zaplatí? Alebo akú odmenu dostane od nás, keď ťa zostrelí? Môže sa tu stať niečo také, že ti niekto zostrelí drona? Rieši sa to potom nejako? Niekto tu už strieľal na drony a určite to nerobte, lebo zbytočne budeš strieľať na niečo za prvé, na čo nedostrelíš, a za druhé, keď tá technika stojí teraz liter 2, tak určite ju nechceš zostreliť, lebo kebyže sa teraz začne riešiť niečo, že ten zostrelil tomu drona... Ono je to dokonca aj trestné, ty nesmieš zostreliť drona. Máš to tu, takže nechceš strieľať na drona. Čo si človek má priniesť na airsoftové ihrisko Jabloňové? Aká je povinná výbava? No určite hneď prvá vec je tie reflexné vesty, ako sme sa bavili. Biele ponožky. Vidíš, ako svietia? A zbraň určite, ale to není povinná výbava. Môžeš si tu prenajať, aj keď chceš, tak si môžeš prenajať SR4 od Novriča a si vybavený, stačí nám napísať. Ako je to tu s mladšími hráčmi? Môžeš prísť na ihrisko, nech máš akýkoľvek back, ale ak máš pod 15, tak musíš dojsť s doprovodom a musíš mať podpísaný revers. Ak už máš nad 15, ale stále ešte nemáš 18, tak musíš doniesť iba podpísaný revers. Čiže to sú jediné 2 limity ohľadne detí. Vychovávate tu mladých airsofťakov? Samozrejme. Snažíme sa respektovať. A vychovávate ich do skutočného boja alebo do zábavy? No určite do zábavy. Airsoft je šport a zábava nemá sa brať ako skutočný boj ani nič takéto. Dobre. Popíš mi vaše ihrisko jednou vetou. Ježiš, super, najlepšie, fajnovo. Môže byť? Toto je dôvod, pre ktorý by ste mali ísť na toto ihrisko. A teraz sa presunieme do platenej časti. Strhlo sa tam skoro až k bitke, nebol som tam, čiže neviem moc dobre povedať, kto riešili, že sme kopírovali scenár. Ale tak to je také, že si myslím, že ak aj si myslia, že sme im teda okopírovali scenár, tak zjavne ho majú dobrý, tak